Je to už vyše týždňa, čo sa skončila slovenská extraligová sezóna a Spišská Nová Ves v nej hrala dôležitú rolu. Spišiaci sa dostali až do finále, v ktorom síce podľahli Nitre, ale zisk strieborných medailí je aj tak historický úspech pre klub zo Spiša. V tejto súvislosti sme si do štúdia televízie Reduta pozvali športového manažéra Rada Hajzera a útočníka Roba Džugana. Trošku si s nimi zhodnotíme celú tú sezónu, ako sa to celé vyvíjalo a ako to vlastne nakoniec aj dopadlo. Začneme možno od konca tým, spýtam sa Roba hneď, ako útočníka, hráča, ktorý má rád góly. Prebolo už to sklamanie z toho posledného nevydareného zápasu s Nitrou, vôbec tej finálovej série? Určite to mrzí a každý vie, že už ten druhý rok stále chceme ísť čo najvyššie a teraz sme mali tú možnosť. A to sklamanie tam už až tak neprevláda, ale stále bude. No, tak v finále sa nehrá zase každý rok, ale už je to nejaký ten týždeň po a treba sa pozerať a dopredu. Ľudia sa možno pýtajú, že prečo to s tou Nitrou nevyšlo, že možno to bolo aj tým, že mužstvo malo za sebou veľmi ťažkú, náročnú semifinálovú sériu s Košicami. Niektorí tvrdili, že to bolo možno aj predčasné finále, tak možno z pohľadu vedenia klubu, ako sa na to pozeráte, že všetko vychádzalo, takmer všetko a ten posledný krok nevyšiel? To je veľmi ťažká otázka, že odpovede hľadáme všetci, čo sa týka tohto, že prečo práve tá finálová séria bola výkonnostne jedna, dá sa povedať, že jedna z najhorších zápasov, ktoré sme odohrali. Celkovo ako tým sme sa vedeli dostať do zápasu, stále sme na začiatku zápasu prehrávali a všetky nám to mrzelo, pretože boli sme veľmi blízko, ako Robo povedal, že finále sa nehrá každý rok a do budúcna proste môže to mrzieť, ale samozrejme bola to aj veľká škola a zase nám ukázalo veci, ktoré musíme klásť dôraz na niektoré maličkosti, ktoré by nás posunuli na to víťazstvo. Poďme teraz možno k tej sérii s Košicami, lebo bolo to plnokrvných 7 zápasov. Vlastne nakoniec využila Spišská Nová Ves tú výhodu domáceho prostredia, takže bola to naozaj taká tá najemotívnejšia séria, možno aj pre teba ako mladého hráča, že si to maximálne užíval a cítil si aj tú interakciu z tribún, že tí ľudia to maximálne prežívali. Určite áno. Za mňa to bola veľmi náročná séria a u nich sa hralo fakt ako veľmi ťažký hokej a zase my doma sme mali super publikum za nami, takže skvelá atmosféra, toto nám akože dosť pomáhalo. Bol to ten náš 6. hráč, ale no, za mňa, ako môj názor je, že tie emócie a to všetko, to tam bolo ako vo finále a stalo nás to strašne veľa síl. Takže bolo to také predčasné finále. Tebe konkrétne teda, ako sa hralo to play-off? Lebo možno takéto vypäté zápasy, ktoré sa predsa len inak hrajú ako v tej základnej časti, si predtým veľmi nezažil, tak keď povieš niečo k tomu porovnaní so základnou časťou. Ja mám rád veľmi zápasy, keď sa o niečo hrá, tie play-off, je tam tá emócia vyššia a všetko je rýchlejšie, takže to mi vyhovuje a to play-off, keď môžem zhodnotiť, tak s tou Banskou, tam sme išli vynikajúco aj s tými Košicami, ale tá Nitra, no nejak nám to nešlo ani dopredu, ani dozadu, tak ťažko sa to tiež hodnotí a že kde nastala tá chyba, no ale nebolo to moc v nejaký správny moment. To musto bolo celú sezónu nastavené tak, že si ide po dobrý výsledok, aj keď samozrejme nahlas sa nechcelo hovoriť o nejakom finále, ale keď postupom času to už možno prichádzalo tým, že boli dobré výsledky. Ešte teda k tomu play-off sa spýtam, bola tá Bystrica na úvod taká, že sme relatívne hladko Spiska prešla cez tú Bystricu, že bolo to také veľké pozbudenie pre hráčov a motivácia do tých ďalších kôl? Ja by som sa vôbec neprikláňal k tomu, že relatívne hladko, pretože to boli veľmi náročné zápasy. Proste otáčali sme to zápasy ku koncu zápasov a nebola to ľahká séria. Sice výsledok 4-0 vyzerá ľahko, ale séria nebola veľmi ľahká, takže sme radi, že sme tu Banskú Bystricu zvládli a otvorilo nám to dvere do semifinále, kde už môžeme sa vrátiť aj ku Košiciam, že bolo to veľmi, veľmi náročná séria. Proste Košice hrali organizovaný fyzický hokej, čo hlavne potvrdzovali na domácej stýl aréne, kedy bolo vidno vlastne v celej sérii, že môj dom, môj hrad a som rád, že sme mali výhodu toho domáceho prostredia a my sme využili ten náš zimný štadión našich fanúšikov vo svoj prospech a zvládli sme tú sériu.
Prejavili sa možno v tej sérii s Košicami, keď sa ešte teda o ne bavím, aj skúsenosti tých hráčov, ktorí už, keďže v týme bolo dosť hráčov, ktorí mali za sebou veľké skúsenosti z play-off z minulosti. Tak je to veľmi ťažká otázka, či to bolo o skúsenostiach. Myslím, že to bolo skôr o emócii a o tom, že chalani ťahali za jeden povraz a chceli strhnúť to víťazstvo v tej sérii. A myslím, že ukázali, že sú veľký tým a zdolali sme Košice. Dobre, poďme teda k tej základnej časti. Keď to dlhý čas vyzeralo na to, že Spiska by mohla byť aj víťazom v základnej časti. Potom však prišla séria prehier na prelome januára-februára. Keď to týmu nešlo, možno, že herne ani tak to nebolo zlé, ale chýbali góly. Ako to vlastne hráči prežívajú, keď príde takáto séria, takáto proste možno mini kríza a potrebujú sa z nej dostať na to, aby splnili nejaký sezónny cieľ a išli si za tým svojim? Každé mužstvo má počas sezóny takú slabšiu chvíľku, by som povedal, a možno herne to tak nevyzeralo, ale tie výsledky neboli nejaké najlepšie, ale nejak sme až to nerozobrali, vedeli sme, že teraz to prišlo, tak sme sa snažili stále ísť to, čo chceme, tú našu hru, a vedeli sme, že nejaký ten zápas prelomový príde a že sa to zlomí a zas budeme pokračovať v tej našej hre. Ak som to dobre zrátal, tak si mal sezónu so 17 gólmi, teda vrátane play-off a takmer 30 bodmi, čiže asi najlepšiu v kariére. Keď to môžeš z pohľadu svojho nejako zhodnotiť, ako sa ti hralo, ten váš útok bol veľmi stabilný, dlhý čas ste vlastne hrali po kope, v podstate možno najstabilnejší zo všetkých útokov. Tak určite aj veľká vďaka spoluhráčom Oleksimu a Majkimu, keďže oni mi pomohli k tým číslam. A čo som veľmi rád, tak je to moja prvá takáto sezóna, čo ma veľmi teší. A ešte ako mužstvu sa nám darilo, takže to je super kombinácia. A tá chémia tam bola, rozumeli sme si aj na ľade, aj mimo ľadu. Takže dlho som s niekým nehral takto, čo by mi to sedelo, a fakt tá hra nás aj bavila. Ešte zaraz spýtam poslednú otázku k tejto mini téme, že vystrelilo ťa to až do reprezentácie, tie dobré výkony, dokonca si tam aj strelil gól, tak možno z tohto pohľadu si získal ďalšiu cenu, skúsenosť do ďalšej kariéry. Určite áno, tak reprezentácia je bol môj taký najvyšší cieľ. A určite je to aj nová skúsenosť, aj smerom do budúcna niečo nové, a veľmi ma to teší, že vlastne som stihol aj počas tejto sezóny ten reprezraz. Dobre, spýtam sa teraz zástupcu vedenia, že keď to už máme takto za sebou, môžete už možno prezradiť, teda aký bol ten základný cieľ, že či naozaj tá Spiska aj vzhľadom na tú kvalitu kádra, aj vzhľadom na to, že tu zostalo množstvo hráčov z predchádzajúcej sezóny, že ste si trúfali už od začiatku ísť za tým najvyšším cieľom? Tak ja musím podotknúť hlavne, že stále Spiska Nová Ves je malý klub, ktorý pracuje v skromných podmienkach, a sme radi, že momentálne to tak, ako to je. Vlastne stále produkujeme dobrý hokej, pekný hokej, a diváci začali chodiť v hojnom počte, čo nás strašne veľmi teší. A predsezónny cieľ bol proste urobiť prvú šestku. Ako vedeli sme, že to silné jadro slovenských hráčov a celkového mužstva z predchádzajúcej sezóny, že keď sme získali ten bronz, tak vlastne ostávalo po kope. Tréner ostával a verili sme, že môže opäť sezóna dopadnúť o nejaký prospech. Samozrejme, ten cieľ v priebehu sezóny rástol. Prvotný cieľ bol urobiť šestku, hrať play-off, aby sme nehrali pred kolo, aby sme nehrali o záchranu, ale chceli sme produkovať 6. miesto a do play-off byť pripravení, aby sme niečo uhrali. Samozrejme, tým, že sme boli v priebehu sezóny na horných priečkách, tak samozrejme ten cieľ rástol. Už keď sme boli v prvej štvorke, tak stále sme chceli uhrať minimálne semifinále. A potom už, keď už sme hrali, ako sme hrali, boli sme dlho na prvej pozícii, tak samozrejme každý chce vyhrať titul a robiť ten hokej alebo ten šport preto, aby vyhrával. Tak ja si myslím, že sme išli cieľene potom, aby sme ligu vyhrali, a dostali sme sa až do finále, čo je na jednej strane krásny úspech, ale ako sme sa bavili na začiatku, tak zamrzí, že sme boli tak blízko a zároveň ďaleko. Keď sa možno spýtam z iného pohľadu, vlastne druhý rok si v pozícii športového manažéra, prešiel si, mal si svoju hokejovú kariéru aj v Spišskej Novej Vsi, aj v iných extraligových kluboch, aj v zahraničí. Bolo to taký, akože, už keď to teraz odstupom času môžeš povedať, veľký skok, alebo ako to možno vnímaš,
taká tá iná stránka toho celého a ten úspech je veľký, samozrejme máš na tom svoj podiel, ale možno čo to celé obnáša, keď sa to nejako takto skrátke dá povedať? Je to veľký skok. Byť hokejista ako hráč, fungovať v tých svojich režimoch, tréning, urobiť si svoju pohodu, aby bol človek pripravený na zápas a je rozdiel proste dostať sa do vedenia a byť proste pripravený 24-7 riešiť nejaké problémy, nejaké riešenia, ktoré treba vyriešiť, tak bol to veľký skok. Samozrejme, ja som veľmi rád, že sa mi to podarilo urobiť takýto skok a hneď zároveň do týchto krásnych úspechov. Proste, dá sa povedať, pre spisko nové historické úspechy, dá sa povedať, že najlepšie sezóny, ktoré boli v histórii klubu, tak som veľmi rád, že takýto štart do kariéry som mohol mať a verím, že to bude nejakým štýlom pokračovať v takýto nastavenej ceste. Dobre, ešte sa spýtam, mali by sme asi spomenúť aj fanúšikov, ktorí boli podstatná súčasť úspechu v tých posledných dvoch sezónach. Ako to teda vnímate vy hráči? Že tí ľudia tu žili hokejom a možno tak ako 20-25 rokov dozadu a možno ešte viac. Vynikajúca atmosféra. Chodili na tie zápasy nielen ľudia zo Spiskej, ale aj z okolia, aj z môjho rodného mesta. Takže je to niečo neuveriteľné, keď hráte a máte vypredaný zimák, máte tam kopec kamarátov, priateľov, rodiny. Takže je to super a celú sezónu nás hnali dopredu, pomáhali nám a aj keď prišli nejaké tie horšie zápasy, tak stále nám fandili, čo je obrovské plus, za čo im ďakujeme a aj oni majú veľký podiel na týchto dvoch úspešných sezónach. Dobre, teda obráťme list za sezónou, skúsme si teda niečo možno povedať do blízkej budúcnosti, keďže už je maj a kluby začínajú zverejňovať posily a zmeny. Takže v danom momente vieme len to, že odchádza väčšina cudzincov z tímu. Prečo odchádzajú, prípadne aké boli možno pohnútky, či sa nedal niekto udržať, či ste mali záujem o ďalšieho niekoho a potom postupne ďalším možno hráčom. Čo sa týka budúcej sezóny, tak môžem v pokoji povedať, že opäť zdravé jadro slovenských hráčov ostáva, môžem povedať, že Robo ostáva a vlastne všetci, 90% Slovákov a tej silnej kabiny ostáva. Menia sa hráči, cudzinci hlavne, menia sa importi. Vlastne, treba to trošku oživiť, okoreniť. Niektorí hráči idú za lepším, s niektorými sme neboli úplne veľmi spokojní. Napríklad môžem povedať, že Archambault odchádza do Plzne, Nelis odchádza tiež do Českej extraligy, Igor Mereško tiež do Českej extraligy, takže my sme na jednej strane veľmi radi, že Spiska Nová Ves je prechodný stupienok do lepšej ligy, do lepšieho hokeja. Takže to je jeden z našich cieľov, pretože nedisponujeme veľkým rozpočtom a sa snažíme vytiahnuť z tých hráčov maximum, čo môžeme a posunúť ich vyššie. Samozrejme, my sa nesme ochotní preplácať hráčov a fungujeme s takou perinou, z ktorou sa môžeme prikryť. Boli tu hráči ako Kerbešian sa rozhodol trošku zmeniť pôsobisko, odchádza do slovenskej Ljubljany. Takže to je hokejový život. Z týchto cudzincov ten Ališavská zostáva, takže to je jediný import, ktorého by som tak spomenul, ktorý vieme na 100%, že bude produkovať Spiske Nové Vsi hokej aj v budúci rok. Keď sa ešte pristavím pri Archamboltovi a asi aj Mereškovi, ktorí boli totálne rozdieloví hráči na svojich postoch, aj v rámci celej extraligy, tak myslíš si, že ešte bolo to len o vašej šťastnej ruke, alebo aj o tom, že jednoducho sadlo to prostredie a že sa nejako dali dokopy s tým tímom, lebo ako naozaj od prvého kola dokazovali svoju výnimočnosť? Tak to je zlúčenie všetkých tých okolností, ktoré k tomu patria. Sme veľmi radi, že mali sme v lige najpotrebnejšieho hráča a súťaže aj najpotrebnejšieho obrancu. Takže myslím, že to bol dobrý scouting a dali nám, čo sme potrebovali. Tak myslím, že aj oni sa pričinili k tomu úspechu, ktorý nastal. A vravím, že hokej ide ďalej a musíme doplniť káder správne, aby sme mohli produkovať pekný hokej budúci rok. Mm-hmm. Čiže v danej chvíli už, dá sa povedať, máte vyskladanú aspoň časť kádra, alebo sú to veci, ktoré budú ešte predmetom najbližších týždňov, dní, týždňov? Môžem povedať, že silné jadro už je vyskladané, musíme iba správne doplniť presne typologickými hráčmi, ktorých potrebujeme do našej koncepcie.
Čiže importov už nejakých máte vo výhľade, alebo tak sa to nejako dá povedať? Áno, sa to rieši, tak nebudeme si klamať, veď hokejové leto je veľmi krátke a hráčov je na trhu dosť, takže treba to správne vypichnúť tých hráčov, ktorí budú dôležitými článkami pre náš tým. Robo, sa spýtam teda, že keďže zostáva v Spišskej, ako to vníma a to, že vlastne s Oleksiem budete spolu ďalej pokračovať, keďže si sezóna ukázala, že si dobre rozumiete. Ja som veľmi rád. Tú zmluvu som už podpisoval tú minulú sezónu pred, takže vedel som, že tu budem tie 2 roky. Ja som veľmi rád. Vyrastal som tu, hral som tu od malého chlapca, takže je super hrať, hej, doma a kde môže chodiť rodina najbližší. Máme vynikajúce úspechy už od tej prvej sezóny. Sa nám podarilo hneď postúpiť, a potom sme mali to predkolo play-off, bronz, teda striebro, takže čo viac ako hrať doma a mať úspešné sezóny. Ale s tými dobrými výsledkami logicky stúpajú nejaké očakávania ľudí, fanúšikov, takže ty osobne, neviem, pociťuješ aj nejaký tlak, alebo to skôr berieš, že je to vlastne súčasť toho všetkého, že keď sa darí, tak sa darí. Áno, a je to súčasť. Ja sa budem snažiť hrať ten hokej, v ktorom som dobrý, chcem v ňom pokračovať a pomáhať mužstvu. Takže nejak, že by som si to nejak bral na seba veľa, alebo bol zase na druhej strane pod nejakým tlakom, a že teraz musím, alebo toto zase nie. Pokračovať stále, sa zlepšovať, makať a hlavne mať tú pokoru. Spýtam sa niečo podobné, teda, že asi tie očakávania fanúšikov budú aj do ďalšej sezóny vysoké. Tak je to už tak, že Spiska sa dostala do tej elity klubového hokeja na Slovensku. Vnímate to v klube takto, že už sa inak berie, keď Spiska sa povie Spiska, že je to už pojem v tom slovenskom hokeji? Myslím, že áno. Celkovo tie naše výsledky v posledných rokoch urobili meno slovenskom hokeji. A myslím si, že nie iba o slovenskom hokeji, je to proste už široká verejnosť hokejová vníma Spišskú Novú Ves na hokejovej mape. Vidno to aj v nejakých pozvánkach, čo máme do budúcich rokov, čo sa týka nejakých turnajov a tak ďalej. Proste už nám vypisujú aj väčšie kluby, známejšie kluby, takže Spišská Nová Ves nie je iba Spišská Nová Ves, ktorá hrala prvú ligu na Slovensku, ale momentálne vyrástlo meno Spišskej Novej Vsi a už máme trošku aj rešpekt. Čiže s týmto motom, alebo ako to povedať, pôjdete do ďalšej sezóny, že jednoducho nezľavovať z tých, nie, myslím, že sme nastavili nejakú cestu, ktorou chceme ísť a určite s nej nepôjdeme dole. Už vlastne chceme stabilizovať úplne klub, chceme, aby diváci chodili na štadión, veď je to krásne pozerať sa, keď chodia ľudia na hokej, bavia sa hokej, kupujú si dresy hráčov, vlastne už tá komunita vzniká a v tom určite chceme pokračovať. Chceme, aby hokej v Spišskej Novej Vsi pokračoval najbližších, neviem koľko rokov, ale chceme, aby proste sa stabilizoval klub, aby bola to značka, ktorá bude vzbudzovať rešpekt a bude vytvárať nových mladých hokejistov a opäť sa bude o Spišskej Novej Vsi rozprávať ako o Liani. Ďakujem a ešte som trošku pozabudol pri tej, keď sme sa bavili o tých zmenách, že vlastne odchádza tréner, teda jeden z tých hlavných strojcov úspechu. Tak možno najprv sa Roba spýtam, že ako sa hralo pod trénerom Vojnárom tie 2 roky a čo teda sa dá o ňom povedať, tak to už nejaké také možno posledné ďakujem, alebo niečo také. Tak určite ďakujem a veľká, veľká vďaka, že dovedol nás k dvom medailám, čo je obrovský úspech pre Spišskú a za mňa veľmi inteligentný a by som povedal aj taký už novodobý tréner. Takže ja na neho budem spomínať len pozitívne a strašne veľa fanúšikov si ho obľúbilo a aj my hráči sme ho mali radi, takže ja mu prajem len všetko dobré do budúcna. Takže už len tá posledná vec, kto na miesto trénera, máte už niekoho vo výhľade, ale bude to v blízkom čase, lebo to asi ľudí najviac zaujíma momentálne. Ľudia sa dozvedia správnu chvíľu, určite. Určite s novým trénerom do súťaže pôjdeme, ako Robo Vrava vlastne tu zanechal úžasnú prácu. Myslím si, že veľa naučili sa od neho naši dvaja asistenti, ktorí sú spíšiaci a verím, že tomuto klubu pomohol tiež v nejakej ceste. Teraz verím, že príde
nejaký nový tréner s novým driveom a zase dá tomu klubu niečo navyše a zase tie výkony budú iba rásť. Môžete spomenúť len, či to bude na Slovak zase? Ja by som to nechal, toto tému ešte trošku, nechajme divákov v napätí, aby proste sa tešili na to, aby stále ostal hokej v povedomí a nevedeli by všetko mať nalinajkované a tá informácia určite príde v najbližší čas. Jasné. Dobre, to bola posledná informácia nášho dnešného štúdia televízie Reduta. Hokejového štúdia ďakujem, že prišli športový riaditeľ Rado Heizer a útočník Robo Džugan a lúčim sa s divákmi a so všetkými fanúšikmi hokeja.